Takže čaute, čaute, ja som Endino a vítam vás na mojom kanáli EndyGamer.sk. No a dnes tu máme opäť ďalšiu úžasnú a nadúpanú novinku. No a máme tu predstavenie nového Farming Simulatoru 25. Takže poďme sa na to pozrieť. Tak áno, ako môžete vidieť, máme to predstavenie nového Farming Simulatoru 25. Áno, Farming Simulator 25 prichádza, predobjednajte si ho teraz. Je to tu, máme tu ďalší diel Farming Simulatoru. Predtým sme tu mali Farming Simulator 22, ten nám vyšiel na konci roku 2021. A potom nám akurát vyšla ešte mobilná verzia Farming Simulatoru 23. Tu si niekedy možno zahráme, pokiaľ sa mi to podarí nejako spojazniť, že by sme si to vyskúšali. No a potom nám nevychádzalo ďalší rok nič. No a nakoniec nám vyšiel Farming Simulator 25. Čo nám Farming Simulator 25 prinesie? Tak prinesie nám toho naozaj veľa. Áno, my si toto rozoberieme v dnešnom videjku, si ukážeme aj prvý CGI trailer. Není to herný gameplay trailer, ale je to ako CGI trailer. Je tam ukázané, čo všetko budeme môcť robiť, aké stroje nás tam čakajú a tak. A uvidíme, časom sa možno dostaneme aj k nejakému hernému traileru. A určite verím v to, že potom budú vychádzať aj nejaké tie fact sheety na nové stroje a na nejaké nové výrobný a výrobné procesy, pretože aj toto bude zahrnuté, respektíve to bude zahrnutý ten production proces, ako bol aj vo Farming Simulatore 22. Máme tu novinku, ako vidíte, zaplavte polia čerstvou vodou a nechajte rásť ryžu. Máme tu potom nové mašiny, vytváranie nových zaujímavých vecí a tak ďalej. A áno, nové polia, budeme tu môcť pestovať ryžu. My si potom o chvíľku ukážeme, čo všetko vlastne tam budeme môcť pestovať za plodiny, pretože tam je toho trošku viacej popísaného. Není to ešte úplne rozpísané, podľa mňa ešte potom, ako hovorím, budú vychádzať nejaké fact sheety alebo nejaké ďalšie informácie, kde sa dozvieme viacej noviniek ohľadom Farming Simulatoru 25. Ale poďme si to pozrieť, aspoň takto najprv to prvé videjko a prvé veci, ktoré nás tam čakajú. Takže čo je dôležité, Farming Simulator 25 nám vychádza 12. novembra, čo už máme prakticky za nejaké možno 4 až 5 mesiacov, keď to tak zoberieme, skôr iba 5 mesiacov, pretože už máme koniec júna, za chvíľu bude júl, takže nejakých 5 mesiacov a máme tu nový Farming Simulator 25 a dostupné to bude na PC, Mac, PS5 a Xbox. Aj hráči počítaču, Macu, konzoly, tak si určite prídu na svoje. Ja pevne verím, že Farming Simulator 25 bude podporovať crossplay, nakoľko to bolo podporované aj u 22. Crossplay znamená, že si môžete zahrať navzájom, aj keď nemáte rovnakú zostavu, napríklad jeden má PlayStation, druhý má počítač, tak si môžete vďaka crossplayu v multiplayeri zahrať. Pevne verím, že toto bude implementované, keďže to už mala aj Farming Simulator 22, tak prečo by to práve 25 nemala mať, tak v to verím, že toto bude naozaj pridané a bude to fungovať. No a ďalej tu máme cinematic trailer a ideme si ho pozrieť. Máme tu oznámenie Farming Simulatoru 25. Rated E for everyone. All around the world, farmers know farming is an art. Like life, we know it can be hard. And it can be surprising, too. But sometimes it's about being at the right place at the right time.
wise man once said that the best lessons are learned under the wide open sky. I think the same thing can be said about our art. Yeah, it can be messy, but it's always beautiful. So beautiful it can help you see yourself and the world in all new ways. In the art of farming, the soil is the canvas, the seeds are the paint, and the harvest is the masterpiece. Hey, this is pretty good. Yeah. It's pretty darn good. Is it missing something? You're too cute to eat. Maybe some fresh spinach for a change? Tak ano, videli sme prvý cinematic trailer na Farming Simulator 25. No, my si ho pustíme teraz ešte raz a my si to kompletne budeme rozoberať. Takže samozrejme, ako môžete vidieť, tak rated E for everyone, čo znamená, že to môžete hrať každý, kto má nad 3 roky a vie pracovať s počítačom, tak si môže túto hru zahrať, pretože samozrejme vo Farming Simulatore, ako je normálne zvykom, tak nedochádza k žiadnemu násiliu a nie je tam žiadne nejaké nebezpečné zobrazovanie nejakých násilných scén, proste je to farmárčenie, je to oddychová, pohodová hra, kde skôr rozmýšľate ako ekonomický rást a tak ďalej, takže to hodnotenie je tam z toho dôvodu. No, my si tu pustíme toto ďalej, vidíme tuto dvoch ľudí, ako utekajú za nejakým autom, že ich asi odbehol ako jak nejakých turistov alebo niečo také. Vyzerá to formou príbehu, no som zvedavý, či to bude formou príbehu alebo normálne ako zapnete hru, spravíte si save a potom normálne idete ako normálne hrať, alebo tam budete mať nejaký ako celkový príbeh, že prídete na tú farmu a budete to nejak budovať. Uvidíme, ako to bude spravené, ale ako hovorím, je toto zatiaľ iba cinematic trailer, takže ono sa to samozrejme od plnej hry bude líšiť, ale ako vyzerá to dobre. Počka, tu sme niečo mali. Tuto máme ukázaných dvoch protagonistov. Pravdepodobne budete si môcť vybrať, či chcete hrať za muža alebo za ženu. To tak vyzerá. Sa mi zdá, že to bolo aj vo Farming Simulator 22 tak spravené, ale vyzerá to dobre inak. Tuto máme nejaké harvestovanie alebo respektíve oranie pola alebo niečo také. Wow, toto máme vodnú pumpu, ako pozerám, takže my budeme musieť nejak aj udržiavať tie polia pod vodou, pretože a bude sa to odohrávať v Ázii a táto mapa bude ázijská mapa, kde budeme môcť pestovať tú ryžu a pozerám, že tu máme aj motorku. Wow, ako som zvedavý, či bude motorka normálne dostupná aj počas hrania, že budete môcť jazdiť na motorke, alebo to je len v tom cinematic traileri. To som zvedavý potom. Áno, tu vidíme case, veľký traktor pásový, nádhera. Áno, tu vidíme, ako sa varí tá ryža. Takže normálne ako budete tam môcť asi nejak spracovávať tú ryžu. A vidíte, že dole nám to píše footage not actual game. A znamená to, že ten snímok nepredstavuje vizuálnu stránku hry, takže ono samozrejme, ako hovorím, hra bude vyzerať trošku inak. Predsa cinematic trailer je cinematic trailer, ale vyzerá to pekne. Wow, aj tie detaily, všetko tam vyzerá nádherne. Úplne sliepočka, časovač, paráda. Wow, toto vidíme, ako utekajú za tým autom, áno. To bolo aj na začiatku toho traileru. Teraz neviem akorát, či mu máva, že či akože majsa, alebo či ho chce dobehnúť. Ako však keď uteká za ním, tak ho chce pravdepodobne asi dobehnúť, nie? No. Ó, máme tu nové zviera. Máme tu bivola. Nice. My sme predtým vo Farming Simulatore 22 mali sliepky, prasiatka, kravičky a potom tam boli tuším ešte ovečky, ešte nejaké iné zvieratka, ale bivoli, tak toto bude niečo nové. To sme tu ešte nemali. Nový dobytok, paráda.
pozerám, aj tá krajina za tým bývolom je naozaj pekná. Toto vidíme aj tú ryžu a všetko možné, nádhera. Wow, toto vidíme nejaký stroj, áno, čo bude zberať asi tú ryžu pravdepodobne. To tak vyzerá, že to nejako zbiera. A tie polia musia byť zaplavené pod vodou, to bude celkom zaujímavé. Lebo tam sme videli aj tú pumpu, že museli to pumpovať na tie polia, tam dávať tú vodu, zaplaviť ich. Tak to vyzerá pekne, no, takýto zaujímavý stroj. A pozerám, že máme tu potom aj nový fotomód. Máme tu takto, že foto, video, panoráma, slow motion. Akože by to bol nový fotorežim k dispozícii vo Farming Simulatore 25, tak to by ma naozaj potešilo, pretože doposiaľ to fotenie, pokiaľ ste nemali nejakú modifikáciu na fotorežim, tak ako dalo sa spraviť pomocou F12 a museli ste si povypínať všetky tie veci okolo. Ale keby to bol extra ešte fotorežim, tak to by bolo fakt super, že by ste si mohli spraviť fotku, akú potrebujete, napríklad na náhľadovky, na videá a tak ďalej. Wow, a tam majte blesky vzadu. Ako hovorím, je to cinematic trailer, ale pozrite sa na to úplne, tie blesky vzadu. Nádhera. Fakt krásne to tam vyzerá. Áno, potom príde takáto búrka úplne, no. Ale musím povedať, že aj tá grafika ako vyzerá fakt cool. Hovorím, je to cinematic trailer, takže on sa to ešte môže zmeniť, ale je to nádhera sledovať takto. Tak, áno. To je akože asi z tej jednej ryže. Tá rastlinka, alebo ako to mám pochopiť, uvidíme. Tu máme, áno, takto ten traktor, pásový case. Môžeme takto pripravovať ďalšie polia. Nádhera. Áno, tu máme to odčerpávanie vody. Máme nejaké čerpadlo a zaplavujeme takto tie polia. Respektíve to prečerpáme z druhého pola na to prvé, alebo z prvého na druhé. To už asi záleží, ako to čerpadlo tam nahodíme, alebo to je možno nejak vedené na nejaké hadice, že ani to není asi z polí, ale to je skôr možno z nejakej nádrže, z nejakého traktoru alebo od niekiaľ, sú tu tahané hadice. Zároveň zaplavíme polia, aby sme mohli pestovať tú rýžu, pretože nedávalo by zmysel, keby sme z jedného pola prečerpali vodu do druhého, no. To bude asi na nejakú hadicu, na nejakú nádrž. Paráda. Úplne takto zaplavíme pole. A som zvedavý, či to naozaj bude trvať aj nejaký čas, zaplavenie toho pola, alebo to bude tak, že len tam dať ten generátor a že hup, máte tam vodu. Ale verím, že to asi nejaký čas potrvá, aspoň dúfam, že to tak bude spravené. A toto máme motorku, áno, jazda na motorke. Neviem, či to bude iba v rámci toho cinematic traileru, alebo normálne to vozidlo bude dostupné aj v hre. To som potom naozaj zvedavý, že ako to tam bude spravené. Wow, takto tie polia, ako nádherný západ slnka, to nesmie chýbať. Áno, a tu nám takto rastie potom tá ryža. Výborne. A môžeme takto potom aj kombajnom sklidiť tie plodiny a zbierať ich. A Farming Simulator 25. Ako môžete vidieť, tak áno, máme tu ten istý fond, ako má Farming zvykom, Farming Simulator 25, to isté ako u 22, akorát čo sa nám mení, tak je farba loga. 22 mala modré logo, 25 ho má zelené. No, tu máme vidieť aj sliepku, áno, tu je časovač ako v tvare sliepky. A sliepka do toho ďobla, paráda. Áno, tu máme takto tú ryžu, nádhera. Že máte ako hotový produkt. Sám som zvedavý, ako to bude v tom production procese, že koľko dokážeme zarobiť v rámci napríklad predaja ryže, pretože väčšinou bývalo pravidlo, že to, čo bolo vo Farming Simulatore 22 ako nová plodina, tak vynášalo najväčší zisk. Takže som zvedavý, že ako to bude v 25, ale verím, že to tak bude. Wow, úplne nádhera ryža. Ó, spracovaná takto parádne. Tu máme tú sliepočku, toto vzadu v pozadí ten veľký case, ktorý bol aj v tom traileri vidieť. Tu máme dokonca aj chlieb vidieť, takže pravdepodobne nebude chýbať určite produkcia chleba, ako to bolo v 22-ke v rámci production budov. A sliepka sa tu pozerá, áno, a Farming Simulator 25, dostupná 12. novembra, predobjednajte teraz. My sa dostaneme v druhom videjku zároveň aj k tým predobjednávkam, pretože my si ukážeme aj kolektorku. Áno, už je zverejnená kolektorka.
Takže to si potom ukážeme na samostatné videjko, čo nás vlastne čaká v zberateľskej edícii Farming Simulator 25. Ale ako toto vyzerá, fakt mega dobre. Ďalej tu máme Chcete viac? Máme tu potom oznámený Season Pass Year 1. Tento Season Pass vo Farming Simulatore 25 bude obsahovať nejaké 3 DLCčka. Prvé bude vychádzať prvý kvartál roku 25. Je to Innovative Machinery. Potom druhý kvartál 25 bude Performance on Plains and Prairies. Takže ten prvý to bude obsahovať asi nejaké nové stroje. Dvojka bude pravdepodobne, neviem či nejakú novú krajinu alebo novú techniku na nejaké sadenie alebo obhospodárovanie našich polí, tak to som zvedavý, čo to bude obsahovať. A trojka, The Stars Align, to bude tretí kvartál roku 25. Neviem, či bude zase k dispozícii nejaké vybavenie alebo niečo také, to uvidíme. No a štvrtý kvartál 25 bude nová mapa, pravdepodobne to bude skôr asi anglická mapa podľa toho vzhľadu, to sa necháme prekvapiť, takže tam bude potom veľká expanzia novej mapy do Farming Simulatoru 25. A ďalej, keď si predobjednáte Farming Simulator 25, tak ako bonus získate MacEdon Pack. Je to tento stroj, vďaka ktorému môžete kosiť trávu a rôzne veci, ktoré sa dajú kosiť sekačkou. A zároveň možno na tento stroj môžete napojiť ešte aj ďalšie príslušenstvo. To potom uvidíme, ako to bude napríklad rozobraté možno aj vo factsheetoch a prípadne aj v samotnom Farming Simulatore 25. To si vyskúšame. Máte tu že pre-order, takže sa dá už predobjednať. Keď si predobjednáte ako Farming Simulator 25, tak ako bonus získate toto. No a áno, farma v Ázii. Ako som už načetol, tak táto mapa sa bude odohrávať v Ázii, pretože máme tu aj pestovanie ryže. Tak áno, máme tu ďalej farmárčenie v Ázii. Ako som už načetol, tak ono sa to bude odohrávať v Ázii pravdepodobne, pretože tam bola zobrazená ryža. Takže to dávalo tak najväčší zmysel, že sa to bude odohrávať v Ázii. A bude sa to konkrétne odohrávať vo východnej Ázii, na rôznych takýchto poliach, kde budeme mať takéto rôzne akože ryžové polia a budeme si tu môcť pestovať ryžu. A budeme tu môcť pestovať aj ďalšie plodiny, k tomu sa o chvíľku dostaneme a celkovo tu budeme budovať tú agrikultúru. Celé toto pestovanie bude prebiehať v Severnej Amerike, v severnom americkom environmente, kde budeme mať otvorený priestor na pestovanie týchto plodín. Okrem ryže tu budeme potom môcť pestovať ešte aj ďalšie plodiny, ako bude napríklad špenát. To je taká novinka, ktorá tu vlastne pribudla v rámci Farming Simulatoru 25 a samozrejme ešte tu pribudne plno ďalších plodín, pretože ono toto máme potom ďalej písané, že my tu budeme môcť pestovať dva typy ryže, špenát a ďalšie nové plodiny. A celkovo bude na výber z viac ako 20 plodín. Takže uvidíme, čo všetko tam pribudne za novinky. Určite tam bude dostupná asi mrkva a potom červená repa, tak ako bolo zvykom v rámci Farming Simulatoru 22, v rámci tej poľskej mapy želonka. Tak predpokladám, že tuto určite tie plodiny ostanú. A pretože nikdy by sa nestalo v rámci Farming Simulatoru série, že by nejaká plodina zmizla v novom dieli, väčšinou len pribúdali tie plodiny, takže to je super. Áno, máme tu potom aj bivolov, toto v pozadí, takže to budú nové zvieratá. Potom samozrejme tu nesmú chýbať kravy, ovce, prasiatka, kuriatka, kone a ďalší žijúci dobytok. A ďalej tam bude nová production výroba a dokonca aj konštrukčné misie, ktoré rozšíria náš biznis. Takže som zvedavý, ako bude prebiehať aj ten production proces, pretože vo Farming Simulator 22 ten production proces bol veľmi dobre spravený a určite to bude aj v 25 tak spravené. A takisto som zvedavý aj na tie konštrukčné misie, pretože to tu máme ako novinku. Construction Missions. To tu doposiaľ nebolo, tak či tu budeme niečo stavať vo Farming Simulatore 25, tak uvidíme, aké to bude a čo nás tam bude čakať. A koľko za to dostaneme zaplatené, pretože to je asi prvá vec, ktorá zaujíma hospodára, že koľko dostane zaplatené za odvedenú prácu, no. A takisto tu máme potom oznámené, že tu budú ďalšie stroje. Tuto máme ukázaného klása. Vyzerá to byť na klás Xerion 12650 alebo niečo také, pretože toto není úplne tak dobre vidieť, takže my si to pozrieme ešte takto, aby sme si to aj ukázali.
priamo. A čo to je zač? Áno, je to Klask Xerion 12650, takže máme tu takýto pásový traktor od Klasu, čo je naozaj paráda. A máme tu už viac ako 400 autentických mašín a rôznych nástrojov z viac ako 150 medzinárodných top značiek, ako je Case, IH, Klas, Fendt, John Deere, Kubota, Massey Ferguson. Áno, Kubota už bude v rámci Farming Simulator 25 implementovaná primárne, takže možno v multiplayeri bude možné v rámci Kubota DLC, keď už to bude implementované primárne, tak aj nasadnúť ako pasažier. To uvidíme, ako to bude fungovať, alebo to tam implementujú priamo do hry. Potom tu máme Massey Ferguson, New Holland, Valtru a plno ďalších nových značiek, ktoré budú implementované do toho agrikultúrneho procesu. Takisto tu máme Forestry, takže tu budú určite aj stroje na ťažbu dreva a Animal Husbandry, takže aj stroje a nástroje na obhospodárovanie zvierat. A všetko bude spolu fungovať buď v singli, alebo dokonca aj v kooperatívnom multiplayeri. A záleží, prečo sa rozhodneme. Takže ja som fakt zvedavý, že pokiaľ tam bude Kubota, či budeme môcť normálne používať aj ten passenger mod. Uvidíme, či to tam naozaj tak bude spravené. Pretože v 22, pokiaľ ste mali Kubota DLC, tak ste mohli nastupovať do farming, do traktorov a strojov ako pasažier. A ďalej tu máme Upgrading Fields and Visuals. A áno, Farming Simulator 25 pobeží na Giants Engine 10. A bude tu upgradeovaná aj vizuálna stránka, čo sa týka efektov, odrazov vody, odrazov všetkého možného. A máme tu, že toto bude všetko tak vynovené, budú krásne tu vidieť aj tie odrazy vody, polí, detaily. A máme tu, že to bude vylepšená dištancia hmly, a vylepšené tiene, dynamické počasie, efekty. Dokonca to bude deformácia pôdy a viacej toho ešte pribudne. Takže na toto som naozaj zvedavý, pretože ako pokiaľ bude deformácia pôdy spracovaná na dobrej úrovni, tak to tú hru posunie na neskutočne iný level. Na to som naozaj zvedavý, ako to tam bude implementované. Ďalej tu máme viacej detailov, a príde čoskoro, takže určite ostaňte naladení aj na môj kanál, kde budem vydávať novinky ohľadom Farming Simulatoru 25. Určite sa máte na čo tešiť, pretože budeme si ukazovať aj factsheety, keď potom budú dostupné. Budeme si ukazovať ďalšie novinky ohľadom Farming Simulatoru 25. A takisto teraz si tu ukážeme aj screeny, ktoré sú priamo asi už game footage. To tak vyzerá. Možno, ale pokiaľ je to game footage, tak to vyzerá naozaj cool, pretože tu vidíme combine, case pravdepodobne, ako tu kosí pole so pšenicou a vidíme tu krásne tie odlesky a úplne ako vyzerá ten vizuál tej hry nádherne. Ale vyzerá, že to bude toto už game footage priamo. Áno, tu máme traktor, fend, vzadu máme zapojený pravdepodobne nejaký asi rozprašovač alebo niečo také a krásne takto môžeme si obhospodárovať naše pole. Tuto máme tu novú sekačku, ktorú dostanete v rámci a predobjednávky ten McAdam Pack. Áno, toto je ona, takýto stroj so sekačkou na trávu a podľa mňa môžete pre toto zapojiť ešte ďalšie nejaké vybavenie, to uvidíme. Takže tu vidíme krásne posekanú trávu, nádhera. A potom tu máme, že ešte môžete, kto by mal záujem, navštíviť 6. až 7. júla FarmCon, kde budú predstavené ešte ďalšie novinky a tak ďalej. A bude sa to konať v bavarianskom meste v Marktoberdorfe v Nemecku. Takže kto by chcel a má nejak čas a chce sa tam pozrieť, tak 6. a 7. júla sa bude konať FarmCon, kde si môžete toto kúpiť aj tiket priamo, respektíve vstupenku na FarmCon 24. A tu máte opäť predobjednávku pre PC, Mac, PS5, Xbox a tuto máte obrázok toho bivola, čo bude ako nový dobytok pre Farming Simulator 25.
A ja pevne verím, že sa vám nové predstavenie Farming Simulatoru 25 v mojom podaní páčilo. Budem rád, keď videjko ohodnotíte lajkom, prípadne si na mojom kanále hodíte určite odber, aby vám neušli ďalšie novinky, informácie o Farming Simulatore 25 a samozrejme aj o ďalších hrách, ktoré pripravujem. A takisto aj o livestreamoch, pretože streamujeme na YouTube. Takže určite si potom, keď budeme mať Farming Simulator 25 dostupný, tak si určite zastreamujeme na mojom kanáli. Určite príďte podporiť stream, príďte pozrieť, ako to všetko bude fungovať. Ukážeme si rôzne detaily, novinky a tak ďalej. Ja už mám Farming Simulator 25 predobjednaný, ale ja ho mám predobjednaný trošku inou formou. K tomu sa dostaneme v druhom videjku. Takže to nebudeme predbiehať. No a v rámci takých noviniek a upgradeov, tak je dobré povedať, že celé toto videjko, ako ste si mohli všimnúť, tak je nahrávané na Rode NT1 5. generácie. Je to nový mikrofón, na ktorý čoskoro budete mať unboxing a test, ale v rámci toho sa to nestiha úplne tak všetko zostrihať, tak teraz som vám hlavne chcel natočiť Farming Simulator 25, tieto novinky, no a potom čoskoro budete mať aj test tohto nového mikrofónu Rode NT1 5. generácie. Je to USB a zároveň aj XLR mikrofón, ale viacej si vysvetlíme potom v pripravovanom videjku na mikrofón. Spomenul som to, aby ste vedeli, že ten zvuk je už na úplne inej úrovni, aby ste sa nečudovali, keď počujete ten zvuk, že znie trošku inak. Áno, je to už vďaka tomuto profesionálnemu mikrofónu Rode NT1 5. generácie. Pre dnešný diel ohľadom noviniek z Farming Simulatoru 25 by to bolo naozaj všetko, takže ja sa s vami lúčim, no a my sa vidíme pri ďalšom predstavení ďalších noviniek. Takže čaute. Castles in the sky.